Farmár našiel ženu, prvá klapka. Nový farmár, ktorý prišiel z mesta. Ničoho sa nebojí a je skromný na rozdiel od Miša. Všetko som tu porobil. Nechválim sa, ale som šikovný. Šikovný chlapec. Neviem, čo toto je, ale pokrútim to. Prekrútim a pôjde, no. To není traktor, ak by si to vedel. Ale včera si myslel, že to je traktor. Chytilo na prvý raz. Dobrý farmárik. Dovidenia, to je farmár. A poď plný, poď, daj mu plný. A pozdrav ešte všetkých domov. Pozdrav všetkých domov ešte. Všetkých domov pozdrav. A koho najviac? Evku pozdravuje. A týmto končíme